vážne? Už zase? Ahoj, požičal by si mi vajíčka. Ahoj, požičal by si mi múku. Ahoj, požičal by si mi tvoje auto. Ahoj, požičal by si mi panvicu. Ahoj, požičal by si mi trenky. Áno. Už toho mám dosť. To sa to tam deje. Hovorím ti, ak neprestaneš rozprávať tieto nezmysly, tak uvidíš. Varujem ťa. Dobre, ako chceš, pôjdeš z domu.